My tu máme dneska studiu Borovičky, iba pre teba. Ak nám tam podáte ešte kofolu, niečo na zapitie. Ďakujem za privítanie. Uja Cibulu. Pozdravujem celú Banskú Bystricu. Ty si tam zavri kokot. Pri kráľovi Šumavy sa vyjadruje slušne. Keď ste zavináča, iba ste ho jebnú do hrona. Keď sa na to tak pozrieš na tú účasť tých ľudí, tak čo povieš, že Bystrica stojí za to, má tu kopec svojich obdivovateľov? Najväčšia návšteva, druhý raz. Prvá bola najväčšia v Bratislave, to oného poštára, Korduliča. Áno, ten ťa priviedol na slovenskú umeleckú scénu, čo sa týka takého verejného vystupovania. No a ty si ma čo začal vyšetrovať? Čo si policajt? Tak čo si z kriminálky? To tak vlastne mňa sa nemusíš bať, nie som policajt. Vy ste na mňa habaďuru najebali, ja sa ešte nájdem na Kráľovej base dneska. Tak viem, že si tu strávil už nejaký ten mesiac v ústave pre trochu zadržaných ľudí, jak sa vraví. Neblinkaj teraz. Čo už bolo po svet oných svatých. Lásko. Ty pokom húkaš. Lásko, dolejem ti Borovičky. U nás tu máš studio Borovičky, nech sa páči. Na deň kesenen sípem, dan kešem bytešen. Tak ty si multilingvista potom, koľkými jazykmi tak hovoríš? Ty si čo nejebne? Ja si čo nejebnem? Tak ja tu budem drbať z prievíze a ty nejebe se mnou. Lácko, ospravedlňujem sa ti, toto bolo nedorozumenie. Do akého štamplíka si to nadrbal, aha? Minule som s tebou jebal rum a ty si dal iba Karpatsku, však to je slabšie, nie? Si ma ojebal. Prievidzi? No v Prievidzi. Však ale ja som im vyjebal 30 tedy. Však ja som mal ráno ešte 8,8 promile. Tak dajme si do 31. nohy, no. Cerus. Cerus, môj bratu. Čau. Nemáš toho vyjebaného kanára, no. No keď už sme pri tom Miškovi, inak menuj ako ja. Ktorý vták už, koľkatého vtáka to už máš, lebo ľudia už sa dostalo na verejnosť to, že tvoja žena ho prisadla nešťastnou náhodou. Ktorý je to Miško? Nie, že ho prisadla, zajebala ho riťou. To bol samourak. A mala doma potom metela aj kázeň od teba, že ako to mohla spraviť, toto chudákovi Miškovi predsa. A prišiel som domov a povedala, že dostaví infarkt. A ona to kotnou riťou na ňu sedela. Je to smutné, samozrejme, ja by som v tejto chvíli, v takej chvíli by som tiež nebol nadšený. No, serus. Laco Cibula, teší ma.
Takto sa ťa chcem spýtať. Veľa prievidských krčiem poznám mnoho ľudí iba skrz teba, Papuču, Uvalacha, Septima, samozrejme, kto vie ešte ďalšie krčmy? Ty poznáš veľa krčieš a už si bol za mnou, už si bol 5 krčma najebaný. Je to neuveriteľné, ako si to pamätáš. A už si handrové zochyňa v aute. Od hladu. No to je pravda, no ale toto som ťa sa chcel spýtať, že ktorá krčma je u teba najobľúbenejšia? Papuča. No a čo sa to teba pýtali? Tak sa pýta ich, nie mne, čo mi one tu trpeš do mňa. Nie, však teba sa pýtam, teba chcem povyšetrovať trošku. Tak a na čo húkajú? Nemám si ťa rukávne, Aj tebe švitorí? Samozrejme bude priestor aj na otázky z davu. Bude tu kolovať mikrofón. Na môj vkus si dovol, na tým uvažoval. No to je voľaký nebezpečný intent. Voľaký vypasený, jak labuda. No tak, ako sme to vraveli v aute? V každej krčme sa nájde niekto ako tento pán. Čo by si mu tak odkázal? Jemu? No. Že mu pôjdem za 100 rokov na pohreb. Ja budem mať 161. Vyššie som ani u teba nečakal. Nájdú sa ľudia, ktorí ťa dokážu aj nasrať, aj potešiť. Tak čo ťa tak dokázalo nasrať v poslednej dobe, za posledný rok? A čo ťa naopak dokázalo tak fakt potešiť? V poslednom dobe Dudriena, keď do mňa jebe, Etela. Tam ma najviac dojebe. To bolo včera? Aj včera? Včera nie, včera mala pauzu. A si ešte taký plný elán? Lebo vedela, že prijete za mnou. Tak je spokojná, že ťa nevidí dneska. Čaká, bola za tebou ťa pozdraviť. No bola. Tak, to sa mi ľúbi. No a máš ešte toľko elánu na to, aby ako pred tými, ty hovoríš, že máš 54 rokov. To už bolo pokokot dávno, 6 rokov dozadu. Kto má 54? Však už mám 61 ako korytnačka. No vidíš, ako bolo to už koluje. Máš ešte toľko elánu, aby si sa dokázal presadiť svoje vo vašej domácnosti. Čo ti povie Etela, keď prídeš domov najebaný? Ja ešte som v kondícii. Zakal mi jebe tento duní hlav, tak mi je dobre.